Po cigánsky nerozumiem, ty teploš prihorety. Vytvoril som český server. Vytvor. Teraz hodinu budete čakať, či niekto sa sem nepripojí. Čau. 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 Dobre ľudia, takže vytvoril som nový server, lebo tam sa nedalo vydržať akože. Choďte letičky. Čau. Čau. Mám to spustiť, alebo ešte budeme čakať na ďalších hráčov? Tam chci být dát. Ale můžete si prvního koho zabiju, tak je červený, protože to mě sral minule, v jednom serveru. To první zabiju. What the fuck? Ale nie, detektív do riti. Ľudia, ja chcem byť vrah a pekne to vyhrať. Matrix, čau, ako sa máme? Ja viem, že si vrah, takže chod do riti. Ja sa rád napapám. Matrix, aká rola si? Aká rola si? Sorry, bol som jututý medium. Medium, dobre. Koľko ľudí skápalo? Neviem, máte takoho? Medium. Nie. No hej, no Ale povím, že zvoním a chtěl jsem dát jenom pigeon na šat, protože tady je strašně moc lidí, takže bych dal těch pigeon na šat. Tak jsem dal pigeon na šat, no. Protože tady jsou nějaký lidi, který možná říkají pigeon, ten může implikovat, takže jsem dal těch pigeon na šat, no. Dobre, tak skip. Tak on do mě dávala. Čau. Reálne ľudia, niekedy vás ten trik Doda odhalí proste. Ten modrý podľa mňa dal sám na seba vold a potom dodal na mňa vold. Ako, to nikdy to nehovorte, len dajte proste na seba vold a držte hubu níže. Dodal na mňa vold. Lebo akože, dúfam, že všetci tu majú aspoň dvojciferné IQ. Išiel som na ryby a našiel som mŕtvolu na chodbe tu hallway. No neviem, kto by to mohol byť, ale som bol frajerkou v knihovne, že? Som bol frajerkou v knihovne, že? Ale, no, počkej, kontome, můžu vám něco říct. Já jsem se celou dobu koukal na světlo, já jsem to birdwatcher, já jsem celou dobu koukal na světlo, takže podle mě to frajer, protože ten jediný, jsem ho tam neviděl jiznýho. Prečo by to mal byť frajer, veď ja som... Viděl jsem tam jenom, počkejte, Matrixe, já jsem tam viděl jenom, buď jako moje, ta frajer, já jsem viděl jenom Matrixe a Škinku, ale frajer ne, frajer jsem tam neviděl. To je samozvanec. Jo, to může fejkovat i vrát, to může fejkovat i vrát. Jste vyhodili samozvanec. Já počkej, ne. Je. Hotovo. Já to byl pigeon, čau, ty vole, co jsem je pigeon? Já si ze mě půjde, že jsi prostě samý pigeon moje. Mám voice changer, prosím neklikujte na mojím voice changer. Ty máš voice changer. Jo, to je voice changer, já to s tím, máš s tím problém nějaký? Mám to spustiť, alebo čakáme na hráčov? Ne, dobře. Dejte půjčela, dejte mi ty dvou, dejte půjčela, když ty dvou. Dej mi toho pigeona a do toho dej. Buď dal jim do dej, anebo dej půjčela. Čo? Co tady, no, dej pič ještě doda, a to je lehčí. Tak to Dobrý můžem. Takhle. Žaby, ja mu ani hovno nerozumiem. Dobre. Ale zase to je na hovno, lebo je tu málo hráčov, nemôže... Aha, len dve mŕtvoly musím zežrať. Tak dúfam, že vrah bude frišký. Co si, satane? To vám říkal, to tady může být i jako sen, to nevíš? Můžeme zastavit. Ale zabite niekto už niekoho. Jako mŕtvého. My jsme teď byli s Matrixem spolu. No. Takže zaprvé účel tohto zlania je Pigeon Reset a zdá sa mi, že Minorko je Pigeon, lebo on okolo nás tak divne behal a čakal dovtedy asi kým možno... Ty si riadny debil, my sme to vypli. My sme to v lobičku vypli. Majko, jdeš úplně chvíle. Matrixi, ty jsi úplně dumhead. Ty jsi úplně, počkej, ty jsi úplně dumhead, tady není žádný pigeon moje, dá pryč. Ty jsi úplně dumhead. Odkiaľ som Ale takže jo, ty jsi úplně dumhead. dáskoval. To je pigeon víc. Čo? Pigeon tu není, po ty dám meeting, bo se chtěla si tu nesím, když tady není. Je tady půjčila, je tady vrah.
Čo? Jo, Nepočítajte cez ten voice changer. počkej. Matrix? Červený, úplný. Že sa ty ozývaš. Já mu to chci... Matrix, poď sem! Matrix, poď sem! Matrix. No, poď ma tuto zabiť, okej. Nie. Raziť, rozdiť. Drž Tuto hubu! zabiješ, tuto sme. Už sme tuto sami, môžeš ma zabiť. Ale drž hubu, ty debil, niečo ti chcem povedať. No, Že ten Satan je hrozný debil, akože ja nič nerozumiem. jak ty ako idiot. Cez ten voice changer. Tak budem dričku kokotovi. Má voice changer, a ešte sa tu bude doriť ten idiot. Ale inak aj ty buď mutnutý, keď nič nerozprávaš, lebo zasa sa tiež nepočúva moc dobre. Kokos, čo mu mám rozumieť? Hovno som mu rozumel cez ten jeho voice changer, ešte tí Češkovia ani nevedia rozprávať, kokos. Dobre ľudia, nejaká mŕtvola, musím to zežrať. Dobre, už len jedna. Musíte dať niekto kill. Čau. Majnatko, počúvaj, ja som milenec a nechaj nás vyhrať. Milenec je ešte taký ten, s takým dlhým divným... Ok. S takým dlhým divným... Teď vám řeknu svoji historii. All my fellas. Šel jsem k laboratoři. Tam byl mrtvola, já jsem se šel schovat, protože já jsem engineer a hádejte, kdo si žal mrtvolu. Vyhodme asi si... Ja mu nerozumiem ani hovno, kamo. Já vám to řeknu. Matrix, dajme ho kiknúť, lebo ja mu nerozumiem ani Áno, hovno. sypneme. Počkej, podľa mňa- kámo, je já to chtěl podľa mňa Satan, tu akože. laboratorní, chceš, přátelé. Matrix aj podľa teba Já je to jsem Satan. šel k laboratoři. A Já mám jsem protože šel on půjčil, protože on Já je půjčil a já jsem engineer. Ja som bol doslova s Matrixom, však Matrix. To je vůbec také No tání. presne. My sme boli doslova s Matrixom spolu, čo to bro trepe. A ty si kreten z voice changer. Čo sa stalo? Jaj. Trochu som tomu teraz nechápal, čo sa stalo? Nič, nemal si čo žrať ako sup, takže supa vypni. No jasne, však on bol sám vrah, ten Satan, to je debil. Super, zasa som vlúčil. Majnarko! No? Je taký debil. Takže mŕtvola bola pri studne a nikto tam nebol. Ale zdá sa mi, že to je ten Luky, lebo videl som ho autokovať tam v jedálni. Tak mě vyhoďte. Naopak vyhrál. Bye bye. Prohráli jste. Jak jsem to mohl být já, Matrixy, když jsem byl dole? Lebo tá mŕtvola bol opustená. Lebo tá mŕtvola. To je jak kdyby řekl, že letadlo naletělo do horní budovy, takže to může být to dolní letadlo. What the fuck? Tomu som nepochopil. Dobre ľudia, som Bird Watcher. Dobre ľudia, pôjdeme na toto miesto. Či tu je Matrix takto? Zabi ma. Nemôžem. Dobre, chcel som sa uistiť, či už niekto skápal a skápal frajer. Neviem, kto to môže byť, ale jediného som nevidel Matrixa. Matrix, řekni nějaký dobrý argument, nějaký naprogramuj. Nič, proste behal som tam po tej záhrade, najprv som upratal to lístie, potom som išiel poukladať tie knihy do tej knižnice a zrazu proste zacinkoval zvonec a Majnerko. No, A tvojho života bude konec. Tak asi skip. Dobre ľudia, moja taktika bude taká, že nájdem Matrixa a budem ho stále špehovať cez tie... Matrix. Nechoď tam, Ok. je tam Matrix.
Takže budeme ho takto špehovať. Kvalita Matrix. Kvalita. To je debil. Aké nečakané, že bol vrah Matrix. Wow. Ale reálne, ja som ani jedenkrát nebol vrah. Prosím vás, nikdy nevojtujte mi, lebo je to Dodo. Kto je Dodo? Jak to víš? Kto je Dodo? Miky je Dodo. Ajajaj. No dobrý, a viděl jsem černýho, jak střel s žlutým a žlutý ho koukl a bylo to v zahradě. Kto je Doriti žlutý? Čo, ja som nič neurobil, ty si ho prirovnal za... Kto je žlutý? Kto je žlutý? Matrix? Je to červený. Počkaj. Čo si robil za tasky, Matrix? Ja som nič nerobil, ja som išiel s černým po záhrade, potom tam prišiel ten Ovner, černý sa zastavil a zabil Šel jsem ho. za Áma. Je to Ovner. Obhajoba je super. Je to logické, že je to Ovner. Je tu Ovner. Já se bojím, že jsme všichni hlasovali pade na pade. Další kol, než to je Ovnera. Matrix, bol si to vážne? Matrix, bol si to? Dobre, počúvajte, je to logické, že to bol Ovner, lebo keď Ovner nahlásil tú mŕtvolu, hej, ale keby to Matrix zabil, no tak Matrix bol bližšie tej mŕtvole, takže by to logicky potom nahlásil Matrix, takže Ovner musel byť bližšie tej mŕtvole, aby to stihol nahlásiť, je to Ovner. Dajte Nechápem, ale dobre no. Ok, On to game head. No, on to Dobre, vybral, tak odpojil to. ľudia, to bolo logické, že to bol Ovner, vy ste ma dúfam pochopili, proste Ovner nahlásil tú mŕtvolu, takže keby to Matrix zabil, no tak logicky Matrix by to skôr nahlásil, aby on mohol niečo prvý povedať, ale Ovner to skôr nahlásil, takže Ovner musel byť bližšie tej mŕtvole, takže to zabil. Nereportovať. Čakajte. Maťo ho nezabil. Čakajte. Pán Pigeon, môže to byť Pigeon, ja by som mohol asi reportovať. Bo není to Maťo, za mňa, to ten nebol slabý. Kuba tam nebol slabý, nie? Nebol Kuba. Kuba tam nebol a... Ja som tam byl. Já s váma taky nebyl, já jsem byl na chodbě nahoře nad kuchyní. Co myslíš, jako tu mrtvolu, že to nemáme nahlašovat? Ano. Já? Tak tam jsem byl. Je to Kuba. Tak je to potom... Tak to bude man potom. Nejsem, vy kokotí. Čemu myslel jsem to? Dobre, dajte mana asi, či? Máme tady 3 Ale já se obviněné. Ať je vyslechneme. Kde kdo dělal, no to... To je vričo. Strašne dobrý si. Koľko sa poviem druhému vrahovi, že to je ten prvý. Ready. Já už jdu. Ready. Čauko. Čau. Ak ste, zase tam místo. Ja by som ešte počkal, či? Spustite to, na nikoho nechajte. Jasné, Doriti, sú asi 3 vrahovia a 9 ľudí, ale ja budem čuť. Toto video by sa malo volať ty kokos hram Gustus, tak dokým nebudem zasratý vrah. Asi tak. Išiel som s Maťom, s Hnedým som išiel kúpeľný, sa mi zdá, sme našli mŕtvolu bieleho. Dajte... Asi skip. Tak ale drž hubu. Drž hubu, ty debil. A Hex, ty tam tiež chodí. To na to budeš žltý. Ok. Žltý? Žltý nie. Lebo žltý vôbec nič nepovedal. Ale ja som práve, že so žltým bol v stady. Žltý to nemôže byť. Mňa mrdne, ja som bol Avenger, ja som niekoho mohol zabiť, ale tak nevadí. Počkajte, proste boli sme tam všetci na kope a niekto skápal. Nevideli ste niečo? Ja som si to ani nevšimol. Je to Majnoko. Není to Majnoko! Maťo, ja a Rex sme tam boli spolu a teraz Majnoko. Ja som tam až pribehol. Ne, Majnoko je Avenger, podľa mňa. Ja som Avenger, ja som to nezabil.
Nebolo to náhodou, že Kanada, že to nebolo? Či? Nie, Kanada nie je Rex. Já jsem Kanaďan. Je to Aha, Axte, no tak to si to Ja to povedal. je to Axte, to není Axte, je to Majnojko. Ale Matrix sa počkaj. Aj Tokio aj Majnorko. Nechcejka, počkaj, že to jeho... Nejsom to ja, je to Axte. Čo? Však ja som až pribehal, ešte som vtedy pribiehal, čo Je keď to som Axte, až je bol to 5 Axte. metrov od toho. Ja to nie som. Dobre, dávam Axte, ide proti Je to mne. Axte? Ide proti mne, ide proti mne. To není Axte, je to Majnojko. Je to Majnorko. Bol si to? Nejsom to ja, drž hubu. Tak je. Majnojko, potom chcete, tam je tvoje body. Ok. A ty Toki. Doriti, počúvaj, ja som... Dobre, hej, počúvaj, Doriti, ja som debil, ja som bol Avenger, takže ja keď som uvidel vraždu, ja som to mohol využiť, niekoho som mohol zabiť, ale škoda, že som to neurobil. Ale kto tam ešte bol? Toki tam bol, kto tam bol? Toki a ešte... Počkaj, Povedz Toki, no? Čo? tu. A Toki, máme podozrenie, lebo... Čo sa stalo? A buď to je Matrix, alebo Toki. Alebo? Ja som Vážne. Obidvoch. najlepší Matrix, Keďže Milky vrahovia sa... zabili Pelikána, my sme videli jedného a druhý zabil. Doriti, ja tam nebudem počúvať odlet lietadla. Kto tam má? Ľudia, čo ti hrabe konečne po 2 hodinách, alebo koľko to už hrám, som vrah. Dobre, tak to musím dobre využiť, ľudia, to musím vážne, že dobre využiť. Vidíte, že vyhrám, 100%. Musím si vymysleť, že čo budem. Že keď sa ma niekto spýta, čo som, poviem, že som medium. Hej, medium som proste. Bo počkajte, niečo lepšie, to si každý povie. Tak povedzme, že som Mortician, proste som Mortician. Čo proste len tak ide, sú tam s ním, so zeleným sú piati a on Žltý má len... povedal, že je konečným druhýkrát som to ja, keď sa spawnol, bol rovno vedľa mňa. A čo zase? A nepoviem, že prečo som ho zabil, ale tí, čo boli so mnou, tak tí vedia. Čo sa stalo? Zabil som žltého. Je to Máťo. Tomu neobviníte, teď jenom jedna zajímavá role někoho zabila. Ale to Máťo, lebo je čierny, chápeš? Ale je to najpomalšie. Dobre ľudia, táto musím vážne, že dobre využiť. Pomoc. Je Naháňam to Archie. Máťo. Veľa ešte. Je to Máťo. Naháňam Čo sa Archie. spravil? To Máťo. OK, nice. Já že potřebuji zjistit Bovu roli, abych ho odstřel a pak zabil. Ja by som počkal, lebo nás je málo, si myslím, či? Hej. Kľudne, počkajme. Dobre ľudia, ja som reálne tak šťastný, ja som tak šťastný, kámo. Ja som tak A už šťastný. 10. Tak. Dobre ľudia, toto sa mi extrémne páči. Som professional, nice, akože takže nebudem zanechávať po sebe mŕtvoly. Počkajte, sú 3 vrahovia a není tu mimik, takže že easy win ľudia, akože easy win. Tohto vyskúšame. Dám ti 200 do hlavy, ti dám. Padaj preč. Ale vôbec tak... Toto sa mi páči, akože, toto sa mi hrozne páči, slanina je. Alebo nie, počkajte, poďme zabiť Matrixa. Našiel som telo kuchyni, išiel som vlastne room, som išiel hore a našiel som telo pri stole. Já bych to chtěl obhájit. Zabil toho mena, toho šedého, neviem aká to bola farba, ale viem... No koľko je to? Jak to bylo? Já to chci obhájit. Matrix, poď potom von. No, Jak se potom volal? Já se chci obhájit s tím, že já streamuju a mám to dokonce natočený, že jsem detektiv, jo? To je super obhajoba. Dobré, dank super. A já streamuju, ne Metru. Ale aj ja natáčam, hej. Ako, čo to má byť? Nie, ja vážne natáčam, chcete to vidieť? A já vážně Dobre ľudia, zavolal som Matrixa von a chcem mu povedať, že ho zabijem. Kde je ten debil? Ne, že na to zabudol, akože to... Priškvarím ho. To je taká svinia. To je taká svinia. ja som myslel, že Minorkom a ide na tej záhrade zabiť, on mi chcel povedať info, ja som ho puchnul za vyhočená. To si za role. Je to Dodo. Je to Dodo,
A fuck. Jak jste? What the fuck, to se stalo? Doslova já jsem přišel. Tak nebyla to Kanada třeba? Máš to zomr? A jste ho vyhleduje. No, dobrý. Máte pojede to zomr, what the fuck, Jsi to ty? On to tak Zelenýho. posral. Kanada asi. Ani nevíš, že jsi to nahlásil, tak jako... Vím, ale Tak to je smutné. Není ti rozumět, bohužel. Nikoho to Papa, nezajímá, ty to si. papa. Super. To som vrah. Dobre. Takže ľudia, dáme poslednú hru a už to ukončíme, lebo akože 3-krát vrah po sebe, to sa mi pekne odplatilo za to, že som vôbec nebol vrah. No, asi... Toto bol. Neviem. Mustangon píše dačo. On asi nemá mikrofón. No tak asi ho niekto silence. Telo na zahrade. Ne, on nemá mikrofon, nemá mikrofon. Máš na zahrade mikrofón. Tak ani Dělo na nemůžeš zahradě. psát. Ne. Dělo nebylo. Matrix, poď von, chcem ti povedať svoju rolu, ok? Matrix, poď sem dole, kašli na to, poď sem, chcem ti niečo povedať, že nie, choď ďalej odo mňa, ty čure! Počúvaj, že keď sme takto išli, no tak ja som bol vtedy vrah, takže ja som práve na teba išiel kliknúť, ale ty si ma zabil, lebo si bol on. Ja teraz... Dobre ľudia, chcel som mu povedať, že pamätáte si, jak takto sme išli, no tak v podstate... Počkaj, ja to môžem zežrať. Dobre, no tak on v podstate išiel takto a on bol oný. On bol vigilant a on ma zabil, takže mal šťastie sa zachránil. Dobre, nič. No, neviem. Niečo? Nie. To ma baví s takými ľuďmi hrať, že nemajú mikrofón. Mě taky. Chtěl bych říct, že to může být taky DD Play. Môže, no, nie. Dobre ľudia, toto som musel... Budeš so mnou? Hej, môžem, ale počkaj, nezabiješ ma však? Nezabiješ ma? Haló? Nezabiješ ma? Nie. Na čo by som... Oh shit, mŕtvola tuto. Easy. Ale bylo by fajn třeba na ten počet mít za první 2 vrahy a za druhý třeba vypnout lavry, protože tady se každý druhý člověk odpojí. Dobre, to je To dojde. zapni, už to je dobrý. 30 a 100. Lodinka. Kamo, ja som zasa vrah. Ja už som toto video chcel skončiť, ja som 4-krát po sebe vrah. Čau, Lorinka. Nenahlašovat mrtvoly. Čau. Ako sa máš? Zatím dobře. Inak aj ja. A inak vieš, čo som počul, tak... zabiješ. Nie, vážne, ja sa ťa chcem spýtať takú vec. Ano. Že si mŕtva. Minerku jebal Lorinku přede mnou. Nahoře. Úplně. Debil, není on náhodou so mnou v týme? Je to Tak on si dačo nedali dlhšie, ako čo ma sam rozprávať. Vzhledem k mojí roli si myslím, že jí zabil jakože. Je tu Přede mnou, morfling. nebál se to. A nebyl to spíš ty? Je tu morfling, ja som to nebol, ja som ani pri tebe nebol, kámo. Dobre, kde si bola, čo si robil? Otázky. Ja som bol v library a ja som čistil... Potom sa na neho premeníš a potom ho zabiješ. Tak hodilo by se poslouchat ušima jako třeba. Tak... Určite, vole, určite som 4-krát vrah. Hej, já Zurich se killnul. Proč mě jsi debil? Ty pič. Môže byť. Boj sa, ja som to doslova takto čistil, však to sú demenky, akože. Ja idem von. Mi veríš? Ty lidi jsou tak... Čo sa Dori ti stalo? Viděl jsem mrtvoly bílá ptáčka. Zabil jsem Minorka, takže predo mnou zabil oného. Matrixa. To ja neviem. Že to byl Vigilant. Domčo. Domčo je Pelikán, jo? No, protože nehlasuje.
Je papa, ahoj. Já jsem vyčilen. Dobre, tak čau, čau. Tak čau. Nemôžete byť Čau, ticho? Vyhoďte někdo toho, vyhodí se domča, protože nehlasujete, že je to pelikan. Áno! Strašne si super. Zabil som ho. Nenormálny si. Strašne dobrý. Hrabeti, ja som pelikan! Ja to už chcem ukončiť! Doriť! Matrix, poď sem. Čakaj, ja to idem najprv. Nie, nie, nie! Dobre, dobre, tak ty to urob. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pre viac takýchto videí On je strašne super. Kámo! Ako dobrý ti fakt. Ja by som ho volil to proste, z princípu. Nie, on bude do doma. Zurik si kikni a potom, prosím. Dobre ľudia, takže to bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte mi odber a like. Ak chcete ďalšie videá z Gus Gus dať, dajte mi like a napíšte to dole do komentárov. Ja neviem, ja už fakt neviem. Bol som 4 krát po sebe vrah a teraz som pelikan, ale to mi nevadí. A čaute! Čo? Matrix, odzdrav do videa. Čo? Čo si ja... No, čau. Tedy sa narodíš na Slovensku, no. Tak to je že? Náš batnej rámo. To je konečne. Tak je youtuber. Buď ticho, kámo. Zabudol som vám ešte povedať, že všetci dajte odber na kanál Minorkoda, mám tam veľmi súprové videá. Dobre, daj ho, fakt. Ak mi dáte dislike, no tak budete hrať Gus Gus tak s týmito opicami a čaute.